Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel ešte odporúčiť e-shop Magi, kde predávajú všelijaké zaujímavé veci, ako sú magnety a iné veci. Odkaz, link aj s kontaktnými údajmi si nájdete pod videom, tak vám odporúčam. Nás zaujímajú tieto magnet fishing, magnety na lovenie, komplet sety, keďže by som chcel skúsiť niečo vyloviť z Vajnorského jazera, keďže tam máme záhradu. Nemám na to a zadarmo mi nikto takýto magnet nedá. A ja na to nemám. Tuto majú do 94 kg fishing magnet. Tuto je lano, magnet fishing, magnet pre lovcov, pokladov. Ja by som chcel celý set, vlastne magnet lano. To je jedno koľkometrové. Lepšie aj s nejakou karabinou. Tuto majú magnety fishing 162 kg, 290 kg, 530 kg. To už sú tie drahšie. Tuto majú ten najväčší magnet 2x100 kg. Toto sú 2x500 kg. Toto sú už tie drahšie. Nezvyčajne pošlú zadarmo nejaké veci do 40 eur, alebo tak do 48 eur, ale málokedy. Tuto máte lana 15 metrové 340 kg, 30 metrové 340 kg, tu je 15 metrové lano 560 kg. Takéto ochranné kuzele. Metrové lano 560 kg. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tuto máte magnety. Máte tuto fakt veľa, čo sa týka lepidlo na magnety. Magnetická farba. Sieť proti hmyzu. Tak veľa odporúčam, všetko potrebné je pod videom. Čo sa týka magnetic fishing a magnetov. Majú tu magnetický papier, magnetické folie. Tak veľa odporúčam e-shop Magi. Magi. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka tohto e-shopu. Aj tak zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Keďže som veľký milovník, čo sa týka lovenia vecí z jazier a podobne, pokladov a iných vecí. Takže teraz vám odporúčam. Všetko potrebné je pod videom, tak vám ďakujem a majte sa pekne. Ahojte, čaute.